Drahí bratia a sestry, všetkých vás srdečne vítam na pobožnosti tranzitu, tak ako tradične každý rok si budeme pripomínať tento šťastný prechod svätého Františka do večnosti. A bratia počas stáročí vytvorili liturgiu. V podstate svätý František je ozaj pre nás takým vzorom, čo to znamená odovzdať život Kristovi a nezomrieť, ale prejsť do novej kvality života. Do skutočnej reality života, ktorá sa nachádza v Bohu. Tak vás pozývam, aby ste spolu s nami, s našim bratstvom, si pripomenuli túto udalosť a zároveň tak spolu aj, aby sme odovzdali životy Kristovi. Keď si teda František niekoľko dní odpočinul na mieste, po ktorom túžil, teda v Porciunkule, a spoznal, že nastal čas jeho blízkej smrti, zavolal k sebe dvoch bratov, svojich obľúbených synov a prikázal im, aby jasavým duchom nahlas spievali Pánovi chvály o blížiacej sa smrti, či lepšie povedané o živote, ktorý je už na dosah. On sám, tak ako len mohol, zajasal spevom Dávidovho žalmu. Nahlas volám k Pánovi, nahlas a úpenlivo prosím Pána. O presvätá duša, pri tvojom zosnutí nebešťania bežia ti v ústretí. Anielov chorí plesajú, a preslávna ťa Trojica pozýva slovami: ostaň s nami až na veky. Nahlas volám k Pánovi, nahlas a úpenlivo prosím Pána, nariekam pred ním a rozprávam mu o svojom súžení. Ja síce klesám na duchu, ale ty poznáš moje chodníky. Na ceste, ktorou sa uberám, nastavili mi osídlo. Pozeral som sa napravo a videl som, že sa už nik nepriznáva ku mne. Nemám už kam sa uchýliť, o môj život nik nestojí. Pane, ku tebe volám a hovorím, ty si moje útočište, môj podiel v krajine žijúcich. Všimni si moju úpenlivú prosbu, lebo som hrozne zdeptaný. Osloboď ma od prenasledovateľov, lebo sú mocnejší ako ja. Vyveď ma zo žalára, aby som tvoje meno mohol velebiť. Spravodliví sa zhromaždia vôkoľ mňa, keď mi prejavíš priazeň. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je i teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. O presvätá duša, pri tvojom zosnutí
Nebešťania bežia ti v ústretí. Anielov chóry plesajú a preslávna ťa Trojica pozýva slovami: ostaň s nami až na veky. Jeden z prítomných bratov, ktorého svetec veľmi miloval a ktorý cítil starosť o všetkých bratov, keď toto videl a spoznal, že sa blíži svetcov koniec, povedal mu: Dobrotivý otče, beda, už synovia zostanú bez otca a ich oči prídu o pravé svetlo. Spomen si na siroty, ktoré opúšťaš, odpusť nám všetky viny a obvesel svojim svätým požehnaním tak prítomných, ako aj neprítomných. Svetec mu na to odpovedal: Syn môj, pozri, Boh ma volá. Mojim bratom, prítomným i neprítomným, odpúšťam všetky urážky a previnenia, a ako len môžem, rozhrešujem ich. Oznámim to a požehnaj ich v mojom mene. Potom si nechal priniesť evanjeliár a chcel, aby mu prečítali evanjelium podľa Jána od toho miesta, ktoré sa začína slovami: Bolo 6 dní pred Veľkou nocou a Ježiš vedel, že nadišla jeho hodina odísť z tohto sveta k Otcovi. Aj minister mal v úmysle prečítať mu práve toto evanjelium, a to ešte skôr, než mu to prikázal. Našiel ho hneď pri prvom otvorení knihy, hoci v tom zväzku, z ktorého mal čítať evanjelium, bolo celé sväté písmo. Pán s vami. Čítanie zo svätého evanjelia podľa Jána. Bolo pred veľkonočnými sviatkami. Ježiš vedel, že nadišla jeho hodina odísť z tohto sveta k Otcovi. A pretože miloval svojich, čo boli na svete, miloval ich až do krajnosti. Pri večeri, keď už diabol vnúkol Judášovi, synovi Šimona Iškariotského, aby ho zradil, Ježiš, vedomý si, že mu Otec dal do rúk všetko a že od Boha vyšiel a k Bohu odchádza, vstal od stola, zoblíkol si odev, vzal plátenú zásteru a prepásal sa. Potom nalial vody do umývadla a začal umývať učeníkom nohy a utierať zásterou, ktorou bol prepásaný. Tak prišiel k Šimonovi Petrovi. On mu povedal: Pane, ty mi chceš umývať nohy? Ježiš mu odpovedal: Teraz ešte nechápeš, čo robím, ale neskôr pochopíš. Peter mu povedal: Nikdy mi nebudeš umývať nohy. Ježiš mu odpovedal: Ak ťa neumiem, nebudeš mať podiel so mnou. Šimon Peter mu vravel: Pane, tak potom nie nohy, ale aj ruky a hlavu. Ježiš mu na to: Kto sa okúpal, potrebuje si umyť už len nohy a je celý čistý. A vy ste čistí, ale nie všetci. Vedel totiž, kto ho zradí, preto povedal: Nie všetci ste čistí. Keď im umyl nohy a obliekol si odev, znova si sadol k stolu a povedal: Chápete, čo som vám urobil? Vy ma oslovujete učiteľ a pane, a dobre hovoríte, lebo to som. Keď som teda ja, pán a učiteľ, umyl nohy vám, aj vy si máte jeden druhému nohy umývať. Dal som vám príklad, aby ste aj vy robili, ako som ja urobil vám. Veru, veru hovorím vám, sluha nie je väčší ako jeho pán, ani posol nie je väčší ako ten, kto ho poslal. Keď to viete, ste blahoslavení, ak podľa toho aj konáte. Nehovorím o vás o všetkých. Ja viem, koho som si vyvolil, ale má sa splniť písmo. Ten, ktorý je môj chlieb, zdvihol proti mne petu.
Hovorím vám to už teraz, skôr ako sa to stane, aby ste uverili, keď sa to stane, že ja som. Veru, veru, hovorím vám, kto príjma toho, koho ja pošlem, mňa príjma. A kto príjma mňa, príjma toho, ktorý ma poslal. Počuli sme slovo Pánovo. Drahí bratia a sestry, dá sa o smrti rozmýšľať alebo rozprávať pozitívne. Dá sa vnímať tento najsilnejší moment ľudského života tým správnym, dobrým spôsobom, bez tej horkosti a plaču. Ak hovoríme o tranzite svätého Františka, ono by sa mohlo zdať, že je to práve moment, ktorý teraz oslavujeme s takým pozitívnym, radostným duchom. Ale musíme si uvedomiť to, že svätý František v tých posledných fázach svojho života, keď si už uvedomoval, že sa končí jeho pozemská púť, on sa obával smrti. Neprežíval nejaký entuziazmus z toho, že musí odísť, entuziazmus z toho, že by mal opustiť svojich bratov a to, čo tak veľmi miloval na tomto svete. Je krásne, že svätý František vo svojom vnútri a vo svojej duchovnej zrelosti dokáže celú tú obavu a ťarchu smrti, ktorú prežíva a ktorú prežíval aj Pán Ježiš na kríži, premietnúť do dôvery v Boha. Ten prechod tranzitu svätého Františka nie je o radosti, ale to pozitívne a to krásne je práve v tom vyjadrení dôvery, že to, čo žil, v to, čo veril celý život, to teraz prichádza k svojmu vrcholu. Takto vzniká aj tá jedna z posledných strof piesne Brata Slnka, kde ďakuje Bohu za sestru smrť. Kde tú svoju obavu premieta v tú veľkú dôveru. V tú veľkú dôveru, že sa náplňa ten vytúžený okamih, kedy sa stretne s nebeským Otcom, kedy mu síce budú bratia chýbať, kedy mu bude chýbať tento svet, ale bude naplnený práve v tom veľkom objatí Boha. V tom, čom žijeme my všetci, v tej túžbe stretnúť sa s ním a prežívať tú trvalú nekonečnú radosť. Nech nám svätý František aj v tomto momente tohto tranzitu dá tú milosť, ten veľký dar dôvery, že to, po čom túžime, sa naplní práve v tom najsilnejšom momente nášho života, ktorou je smrť. Amen. Keďže sa mal čoskoro obrátiť hlinu a popol, prikázal, aby ho obliekli do kajúceho rúcha a posypali popolom. Vtedy sa presvätá duša odpútala od tela a ponorila sa do hlbín svetla a telo usnulo v Pánovi. Teraz na znak odpútania duše od tela poprosím bratov, aby svoje zažaté sviece, aby svojimi zažatými sviecami obložili tento ležiaci habit. Ďalej budeme pokračovať modlitbou 5-krát Otče náš k úcti 5 rán Pána Ježiša Krista a 5 stigmám svätého Františka z Asisi. Pri modlitbe budeme kľačať a my, bratia, ale môžete sa aj vy pridať, že budeme sa modliť túto modlitbu s rozprestretými rukami v tvare kríža.
Jeden z jeho bratov a učeníkov, veľmi slávnej povesti, jeho meno však teraz nechcem spomenúť, lebo kým žije v tele, nechce sa chváliť takýmto vyznamenaním. Videl dušu presvätého Otca stúpať ponad veľké vody, priamou cestou do neba. Podobala sa hviezde veľkosti mesiaca a jasnosti slnka nesené nahor na bielom obláčiku. Zdrav buď, svätý Oče, svetlo vlasti, bratov menší vzor, zrkadlo cnosti, správna cesta, pravidlo mrávo. Z väzenia tela veď nás do kráľovstva nebeského. Modlíme sa. O, aký je len slávny tento svetec, ktorého dušu uzrel učeník vystúpiť do neba. Duša krásna, sťa mesiac nad slnko vyvolená. Slávne zažiarila, keď vystupovala v jasnom oblaku. O, pravé svetlo sveta uprostred Kristovej cirkvi, žiarivejšie než slnko. Už si skryl pred nami svoje lúče a utiahol si sa do svojej vlasti plnej svetla. Zmenil si spoločnosť nás biedných za spoločenstvo anielov a svätých. Ó, slávna dobrota vznešeného posla, neodriekni svoju starostlivosť o synov tak, ako si sa zriekol tela podobného nášmu. Vieš predsa, dobre vieš, v akom nebezpečí si ich zanechal. Dobre vieš, ako iba tvoja šťastná prítomnosť im dávala čoraz milosrdnejšie zabudnúť na nespočetné námahy a časté útrapy. Ó, naozaj milosrdný svätý Oče, ktorý si bol vždy pripravený dobrotivo sa zľutovať a utešiť svojich hriešných synov. Preto ti dobrorečíme, ctihodný Oče, požehnaný od Najvyššieho, ktorý je Boh nad všetko zvelebený na veky. Amen. František pokorný a chudobný vystupuje do neba bohatý. Modlíme sa. Bože, Ty si dnes dušu nášho svätého otca Františka odmenil večnou blaženosťou. Udeľ prosíme, keď nábožne slávime pamiatku jeho odchodu na večnosť, aby sme aj my mali účasť na nebeskej blaženosti. Skrze Krista nášho Pána.